Takže čaute ľudia. Toto video točím po druhé, možno aj po tretie budem točiť. No a tu nám máme informačku. Dúfam, že sa niečo... No, dúfam, že ste sa spýtali svoje hlave, prečo tu mám tieto princezničky. No, mám ich tu preto, že ja by som sa mala akože presťahovať do svojho pokoju. Neviem, jak sa to povie teraz, do izby. No a teraz mám mladšiu sestru a ona tu je, proste. Má tu izbu a moja izba sa prerába, takže moja sestra išla dneska na ostrov, tak som tu sama doma. A ešte som vám chcela povedať, že bude ďalší diel paranormálnych videí. Tak môžete sa tešiť. Hej, viem, vyzerám hrozne. A niekedy sa pozerám na seba, nie do kamery. Takže nečudujte sa. Zlé komentáre nemusíte dávať. Dobre, takže toto by bolo pre toto video všetko. Len som vám chcela dať trošku takú informačku. A dobro, furt tom kamerou chýba. Takže čaute.